Niekoľkoročná spolupráca Kežmarského múzea s múzeom v Zakopanom vyvrcholila tentoraz jedinečnou výstavou. Centrom pozornosti vystavovaných umeleckých diel sa stala osobnosť Poliaka, ktorý spoznával a dobýval Tatry v druhej polovici 19. storočia. Poprvýkrát v histórii Kežmarského hradu sa koná na jej nádvorí plenérová výstava venovaná osobnosti poľského lekára Titusa Chalubinského. Prezentuje tatranské štíty priateľov a sprievodcov doktora z polovice 19. storočia. Výstava k nám putovala z neďalekého Poľska. Výstava je tá istá ako v Zakopanom, kde bola venovaná 120. výročiu úmrtia Titusa Chalubinského. Bol známy ako botanik, ako horolezec, ako lekár, ktorý rozvíjal svoju tatranskú vášeň, poznal na vtedajšiu dobu všetky tatranské štíty a priesmyky. Niekoľkokrát bol na Gerlachu, Lomničáku, ľadovom štíte, Kriváni a na Rysoch. Aj preto ho neskoršie nazvali kráľom Tatier. My sme samozrejme uvítali takúto možnosť, pretože exteriérová výstava ešte na nádvorí Kežmarského hradu nebola, takže má tu svoju premiéru. Keďže je výstava inštalovaná na nádvorí hradu, výstavné exponáty boli špeciálne ošetrené proti nepriaznivému počasiu. Tlačilo sa to na materiáloch, ktoré by mali vydržať niekoľko rokov a v každom počasí. To znamená, že im neuškodí ani svetlo, ani voda. Výstava bude sprístupnená od dnešného dňa až do konca júla 2010. Ďalšiu výstavu v rámci projektu Tatranské dedičstvo, financovanú z európskych fondov, zhliadneme od júna 2010 v Národnom múzeu Titusa Chalubinského v Zakopanom. Tentokrát sa budú môcť naši poľskí susedia pokúchať krásou Tatier a slovenskej prírody v tvorbe slovenských autorov.